So arrivals are here, and that swimming pool was before a terminal. No. It was, they say 7-minute walking, up to 7 minutes. Takže tu som prišiel, prílety, a tam sú terminály, z ktorých odchádzajú, tam som videl nejaké lety do Kuala Lumpuru a Phuket, ale môj let do Bangkoku tam není. Tu píšu, že do 7 minút cesty, takže tá plaváreň maximálne tak do 15 minút. A tu na druhú stranu vidíte, tu máte nejaké terminály F30, F60, terminál E1, E12, tam tým smerom. Vidíte, pešo to má 7 do 16 minút. Ale tu máte Skytrain na terminál 1 a tam ja idem na terminál 1, takže idem vyskúšať Skytrain. Tam je tu autobus, to terminál 4. To znamená, že tam ten bude ďalej. Takže vidíte, tu máte nejaké transfer launch. Je to naozaj dobre spravené. A všetko vyzerá, že funguje. No ideme vyskúšať, či ten Skytrain funguje. A či je zadarmo. Dúfam. A že to nerobia moc zložito, že aby si platil, keď si strácal čas nejakým platením, to by bolo. Vidíte, to je kopec letov. Terminál E, to bolo hneď. Minule som mal terminál E, čiže je veľmi blízičko. Welcome to terminál 2. Tento by mal ísť na terminál 1. Je to tam? So ideme vyskúšať. A tam ten ide to terminál 3. Tak to bol ten, čo odbačal v predchádzajúcom videu. Všetko je to za zrkadlami, čiže tam sa nedostanete. Takže ideálne použiť tento Skytrain, that will be ideal. So you see this. I don't wanna break my laptop. Yeah. So this was the Terminal 1. I was walking on the right side. This will be much faster. It's commuting there and back, there and back. Tento vlak chodí tým smerom a nazad, tým smerom a nazad. Očividne elektrický vláčik, ktorý pravidelne premáva. Není veľmi plný, pár ľudí. Few people in. The sun was quite strong on the swimming pool, I felt it straight away. Here is the solar farm. Yeah, and when I was filling the water, that machine is actually showing you how many bottles you saved. Keď som si naplňal vodu, tak tam bolo počítadlo a ukazovalo, že koľko fľašiek plastikových si zachránil tým, že si nekúpil vodu. Tak to by to malo byť, takéto veci by sa mali platiť dania a mali by byť zadarmo všade. Ale potom zase rôzne biznisy nebudú mať prácu, čo predávajú vodu. Takže vidíte. A tu sme konečná, tu bude terminál 1. A tam ten bol terminál 2, v ktorom sme boli. Tento je terminál 2. So we arrived at terminal 1 from terminal 2. And we saved like 15 minutes walking. Yeah, I was here. Yeah, actually,
Here is the swimming pool. So probably save 10 minutes of walking. So Terminal 1, where I go. Yeah, there is definitely lots of flies around. Terminal 4 is probably even further. Tak Terminal 4 bude možno ešte ďalej týmto smerom. Že my hľadáme Terminal 1, ale ja som to mal C niečo. Som si to nepozrel dobre. Takže idem to hľadať. Terminál 3, tam išiel ten druhý vlak. Ale teda tu je, že C1 17 minút. To je dosť. Môj let je Bangkok C17. Tak neviem, kde som mal ten Terminál 1, asi som si pomenul toto. TR z Terminál 1. Ja jednoznačne my flight is C17. Neviem, kde som to videl, že Terminál 1. Takže tu mám C17, tu mám C1, C26. So should be there. Yeah, guys. Set your alarm. Whatever you do, always set your alarm and make sure you are there on time, because easily you can think like, oh, I got lots of time. It happened to me on bus station. I feel, oh, I got lots of time. What happened in London? They said everybody have to go out of tram station, of bus station, because it was like 12 a.m. So they get everybody out to make sure people not coming there, and probably make sure the homeless people will die on the street, because they will much rather sit on the bus station, which was cold anyway. It wasn't heated up at all. So they make sure the people went out and the people came in only if they have a ticket. So yeah, sad situation, but it is what it is. Yeah. Yeah. I was actually looking on statistics how many people die, homeless people die on the street in England. It's getting catastrophic. I think it was like 1,000, 1,700. I'm not sure. I don't remember exactly. But it's definitely not happening here. Takže čo sa mi stalo? Na autobusovej stanici v Londýne v podstate som mal dosť času, asi hodinu a pol som si hovoril, že ak mám veľa času, som si upratoval vlak. A potom nám povedali, že všetci musia opustiť stanicu a vrátiť sa nazad s lístkom. Proste musíš mať lístok, aby sa dostal. No, proste robia všetko preto, aby tam asi neboli bezdomovci. A potom som sa pozeral to už som sa pozeral dávnejšie, na smutné štatistiky, že koľko je bezdomovcov v Anglicku a koľko umre. Myslím, že som tam našiel, teraz som si fakt není istý, ale myslím, že to bolo 700 ľudí zomre na ulici ročne. A ide to samozrejme hore. Takto to funguje vo vyspelých krajinách. A to není náhoda. To je len dôkaz toho, aké zlé to tam je. Neviem, čo sú tieto. Neviem, odkiaľ títo ľudia idú, či kontrolujú pasy. Možno. Nie, aha, kontrolujú listy. V podstate toto je celé ako čakacia area. Takže keď sem chcete vstúpiť, tak vlastne musíte mať lístok. A títo tu vstúpujú zvonku, čo prídu taxikmi a tak. Čiže ja som neukazoval nič, lebo som prišiel z lietadla a vedia, kto som a že som tu. Takže to bolo perfektné, že som nemusel ukázať. No. Takže stresujem. Vždycky si nastavte budík. Lebo čo sa mi stalo, potom som sa vrátil na autobusovú stanicu. Toto cvičenie, tento vyprázdnenie stanice a vrátenie sa nazad mi zabralo 20 minút. A som si to neuvedomil, že už nemám tak veľa času. A samozrejme som bol mimo zastávky svojej, možno 50 metrov od nej.